Opozícia predsa len našla spoločného kandidáta na prezidenta. Vyhlasujem nahlas a jednoznačne podporu pani Zuzane Čaputovej. Krátko pred voľbami sa tak mení pomer síl. Kandidáta Smeru to ale nevyrušilo. Pre mňa sa dneškom nič nemení. Otrasy sa dejú aj v parlamente. Igor Matovič ide do eurovolieb, ale zvláštne. Ja si mandát určite neprevezmem. O tom, čo sa deje v opozícii, aj ako môžu dopadnúť voľby prezidenta, prídu diskutovať šéf SAS Richard Sulík a vicepremiér za Smer Richard Raši. Na telo s Michalom Kovačičom v nedeľu o 13:00 na Markíze.